Vážení prítomní, dámy a pánovia, po roku sa opäť stretávame, aby sme si pripomenuli jedno temné obdobie našej minulosti. Jeden z dôsledkov druhej svetovej vojny bolo, že sme sa rozhodnutím veľmocí dostali do sféry ovládanej komunistickou utopiou. Nositelia tejto idei sa domnievali, že na dosiahnutie svojich cieľov môžu použiť aj bezprávie a dokonca násilie voči svojim obyvateľom. Jednou z foriem toho násilia bolo zriadenie vojenských táborov nútených prác, tzv. PTP. Prvé tieto útvary boli zriadené v septembri 1950, ako prví narukovali bohoslovci a postupne nimi prešlo cirka 60 000 mužov, tvoriacich kategóriu tzv. Triednych nepriateľov. Miesto vojenského výcviku boli nútení pracovať na stavbách vojenského sektoru, cestách, kamenolomoch a čo bolo najhoršie pracovisko, to boli hlbinné uholné banie. To všetko bez predchádzajúcej odbornej prípravy, bez dostatočného zaistenia bezpečnosti práce, náležitých hygienických podmienok. Temnou stránkou komunizmu bolo, že to bol systém, ktorý zlé vlastnosti človeka nepotlačoval, ale naopak odmeňoval. Teda systém a nie nejaké pochybenia a zlyhania jednotlivcov, ako sa nám dnes niektorí snažia podsúvať. Spoliehajúc sa na deravú pamäť starších, alebo žiadnu pamäť u mladších. Ďalšia nehoráznosť je tvrdenie, že široká vrstva obyvateľstva udržiavala tento režim v chode svojou pasivitou alebo dokonca iniciatívou. Režim žiadnu voľbu nedovoloval. Boli sme zbavení občianskych práv, možnosti voľného cestovania, majetku a ďalších atribútov slobodného života. Reálny socializmus bol v podstate getom, len na väčšom pozemku. Dnes žijeme v demokracii, ktorá nie je diktatúra väčšiny, ale vládne zvolená väčšina kontrolovaná opozíciou. Existuje tu dielba moci, vzájomné kontroly, ochrana menšín. Demokracia je možnosť periodického prenesenia vlády jedných na druhých. Jedným z najdôležitejších politických krokov po 17. novembri 1989 bolo zrušenie princípu tzv. Vedúcej úlohy komunistickej strany, ktorý nedovoloval prenesenie vlády na iné politické zoskupenie. Demokracia ako spôsob vlády však nie je samozrejmosťou. Vyžaduje to bdelosť, prítomnosť čestných občanov, ktorí sú ochotní sa postaviť zlu bez ohľadu na následky. Aby víťaz volieb nezačal pomalu demontovať nezávislé kontrolné mechanizmy, fakticky vyprazňovať pojem demokracia, obrazne povedané zmeniť kazajku na zvieracú kazajku. Byť vnútorne pripravený takto jednať znamená určitý celoživotný štýl. Ja som žil po prepustení z PTP v tzv. Vnútornom exile. Média všetkých druhov ovládaných režimom som ignoroval. Bližšie osobné kontakty so súdruhmi som nenadväzoval. S rodinou sme navštevovali miesta ako napríklad Štefaniková Mohyľada, Bradle a iné. V júli roku 1985 sme boli na národnej púti na Velehrade, ktorá už bola otvorenou manifestáciou proti režimu. Čert nespí, ale aj dnes sú sily, ktoré sa snažia nastaviť svoju hegemóniu nie násilím, ale skôr zvádzaním. Pri tejto pietnej spomienke vzdávame úctu našim druhom, ktorí trpeli spolu s nami, ale sa už slobody nedožili
a tiež si pripomíname nutnosť osobnej voľby demokratických hodnôt. Ďakujem za pozornosť.